Ak máte malú firmu, jeden celý mesiac v roku sa musíte venovať iba byrokratickej administratíve. 224 hodín to je totižto výsledok byrokratického indexu pre rok 2021, ktorý hovorí o tom, koľko času strávi priemerný podnikateľ na slovensku byrokraciou. Ide o všetky povinnosti, ktoré ukladá zákon, od administrácie miest až po regulácie, ktoré napríklad určujú, koľko vešiakú má byť na hotelovej izbe, ako má byť označený telefón a podobné až vtipné príkazy a zákazy. Ale nezúfajme, dejú sa aj pozitívne zmeny, napríklad podnikateľské kilečka či zavádzanie očistných novelizácií. My vkladáme isté nádeje do opatrenia jedno dnu, jedno von, alebo one in, one out, ktoré v podstate o tom, že kdokoľvek prichádza s nejakou novou reguláciou, musí objaviť nejakú existujúcu, ktorú navrhne na zrušenie čím by sa malo zabrániť tomu, aby v podstate neustále to množstvo povinností rástlo. S Martinom Vlachinským, autorom byrokratického indexu, sa v dnešnom podcaste pozrieme na výsledky, typ byrokratických povinností, čo všetko stojí pred podnikateľom, ktorý sa rozhodne zamestnať prvého zamestnanca, ale aj na nádejné zmeny a legislatívne vylepšenia, ktoré by mohli záťaž postupne znižovať. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast. Počúvate podcast Ines na dnes. Poďme rovno k podstate a k základu toho, o čo ide. Čo je to byrokratický index, o čo v tomto projekte ide? Byrokratický index je hodnotenie, ktoré sme vymysleli v roku 2016, keď sme sa pokúšali nájsť nejaký spôsob, ako zmerať, koľko času a úsilia stojí byrokracia podnikateľa, primárne teda malého podnikateľa na Slovensku. A keďže sme nenašli nejaké vhodné existujúce riešenie alebo vhodnú odpoveď na tento problém, tak sme sa pokúsili spraviť vlastné hodnotenie a to takým spôsobom, že sme si mentálne vytvorili fiktívnu maličku firmu so štyrmi zamestnancami v nejakej priemyselnej výrobe a postupne sme prechádzali všetky povinnosti, ktorá takáto firma počas roka svojej činnosti má od evidencie odpadov cez vyplacenie miest až po registráciu firmného automobilu. OK, to muselo byť asi dosť veľa roboty. Aké sú teda tohto ročné výsledky a ako sa ten počet hodín, ktorý musí podnikateľ v priemere stráviť byrokraciou, menil aj v priebehu šiestich rokov, odkedy byrokratický index v roku 2016 vznikol? Tento rok nám byrokratická záťaž vyšla na úrovni 224 hodín ročne, to znamená, to je čas, ktorý podnikateľ alebo ním delegované osoby strávia tým, že splnia všetky administratívne povinnosti, ktoré im ukladá nejaký zákon alebo regulácia. My to robíme od roku 2016, robili sme tam nejaké metodologické zmeny, čiže úplne porovnávať sa môžeme až s výsledkami od roku 2018. K zásadným zmenám za tieto 4 roky neprišlo, ten prvý výsledok bol 222 hodín, potom 221, kleslo to na 217 a najmä teda kvôli niektorým pandemickým nákladom to v tomto poslednom vydaní stúplo na spomínaných 224 hodín. Nebyť tej pandemickej záťaže bol by ten výsledok lepší? Áno, ak si odmyslíme tie pandemické opatrenia, v našom prípade to bola kontrola testov zamestnancov, respektíve nejaká selekcia zamestnancov v prístupe a nejaké ďalšie nešpecifické, byrokraticko-pandemické náklady, ktoré spoločnosť mala, tak by prišlo k miernemu poklesu byrokratickej záteže, najmä z toho dôvodu, že je konečne možné online kompletne registrovať vozidlo a takisto aj vďaka tomu, že sa zdobrovoľnili gastrolistky. Je fajn, že máme aj teda dobré správy a snaď pandémia aj niekedy skončí a ten trend bude naďalej pokračovať, že tej záťaže bude menej. Práve v tejto súvislosti, keď hovoríme o typoch tých činností, ktoré podnikatelia majú zapovinnosť splniť v rámci byrokracie. Ktoré sú tie činnosti, ktoré sú pre nich byrokraticky najzaťažujúcejšie? Tu asi poslúchač nejaké veľké prekvapenie neočakáva a skutočne ani veľké prekvapenie tam nie je. Najviac času zaberajú dane, zhruba petinu, potom administrácia miest, to znamená od evidencie pracovného času až po nejaké penky a vyplacanie miest a podobné záležitosti. Možno takou trošku zaujímavejšou, zaujímavejším bodom je odpad, ktorý v našom prípade sme odhadli na 14% z tých 224 hodín, pretože hlavne výrobné spoločnosti už majú skutočne dosť veľa práce s tým, aby správne evidovali vytváranie a likvidáciu odpadu vo svojej spoločnosti. Jeden príklad za všetky. Priblížme si tú byrokratickú záťaž pri tom, keď sa podnikateľ rozhodne zamestnať prvého zamestnanca. Takúto otázku v byrokratickom indexe nerešíme, ale našťastie sú tu aj iné organizácie, ktoré sa zaoberajú byrokraciou. A jednou z nich sú teda, je Združenie podnikateľov Slovenska, ktorí vyhodnotili práve začatie zamestnávania a im vyšlo, že v súvislosti s plnením vlastne povinnosti pri začatí zamestnávania musí zamestnávateľ vyplniť 19 dokumentov a v priebehu trvania tohto pracovnoprávneho vzťahu musí priebežne vyplňať ďalších 51 dokumentov a po skončení pracovného vzťahu vyplniť ďalších 11 dokumentov. E, neplatí to úplne pre každého zamestnanca, ja si rozdiel aj v ktorom sektore pôsobíte a podobne, ale ešte jedno zaujímavé číslo na záver. V prípade porušenia povinností teoreticky takémuto podnikateľovi pri začiatí zamestnávania hrozia súhrné pokuty v sume cez 800 tisíc eur. To ale v prípade, ak by urobil chybu úplne vo všetkom, hej? Áno, jedna sa pravdepodobne o teoretickú situáciu, kedy by podnikateľ úplne všetko porušil, čo by mohol. Samozrejme, že priebežne to je aj o komunikácii s rôznymi zamestnávateľmi aj pri vypracovávaní tohto byrokratického indexu. Keď pri tejto príprave alebo komunikácii s konkrétnymi zamestnávateľmi, podnikateľmi prebieha teda nejaká tá diskusia, sú nejaké špeciálne, úplne, ja neviem, možno až absurdné veci, ktoré by sme nečakali, že aj k takýmto povinnostiam vlastne dochádza, ktoré by nám ani nenapadli, že čo všetko tam vlastne môže byť pre také dokreslenie. My sa v tomto projekte nesnažíme zozbierať absolútne všetky byrokratické okolnosti, na ktoré môže akýkoľvek podnikateľ počas svojho života alebo profesionálneho fungovania naraziť, lebo to je skutočne obrovský vesmír rôznych povinností a činností, ale napríklad podnikatelia v gastre, v ubytovaní a podobne, mnohé z nich poznajú, sú to rôzne regulácie, ktoré napríklad určujú, koľko vieš, ako má byť na hotelovej izbe, ako má byť označený telefón a podobné až vtipné príkazy a zákazy. Ale zaujímavé je pozrieť sa aj na to, akým spôsobom sa reálne aplikujú niektoré dokonca pozitívne zmeny, konkrétne to zdobrovoľnenie gastrolistkov vo svojom jadre bolo veľmi správnym krokom. Realizácia tohto zdobrovoľnenia však značne pokrývkáva, pretože tá možnosť vybrať si hotovosť je istým spôsobom daňovo znevýhodnená proti gastrolistkom a hlavne účtovne je dosť náročné to správne zaučtovať bez toho, aby ste to nejakým spôsobom museli spätne upravovať, čo sa teraz snaží vyriešiť novela, tohto zákona. Uvidíme, či sa v jej podarí prejsť, ale ono debirokratizovať sa dá lepšie a horšie. Poďme veriť v to lepšie. A v tejto nadväznosti pozrime sa na ten trend. Už minulý rok ministerstvo hospodárstva predstavilo taký prvý balík opatrení na zníženie práve byrokratickej záťaže, známe pod tým názvom Kilečko. Aktuálne vzniká ďalšie. V akej je toto fáze, ako veľmi toto prispelo, jednak to prvé kilečko a čo sa dá očakávať od toho druhého, že či je to teda zásadná pozitívna zmena a čo možno aj ďalšie sa snaží robiť ministerstvo v tejto oblasti. Teraz sa so vlastne pripravuje už tretie kilečko. Pred týmito tzv. kilečkami existovali ešte za minulej vlády už neviem presne, ako to volali, nejaké podnikateľské balíčky alebo niečo podobné, ktoré v menšej miere, ale robili to isté, to znamená vytipovávali nejaké konkrétne oblasti opatrenia, povinnosti, ktoré nejakým spôsobom sa snažili upraviť tak, aby boli miernejšie, prípadne ich úplne eliminovať. Pokiaľ viem, z toho prvého kilečka už sú viaceré veci implementované, implementujú sa postupne aj veci z druhého kilečka, a viem, že do toho tretieho sa nazbieralo obrovské množstvo podnetov, to boli stovky, alebo možno dokonca neviem, či tisícku. Čiže tých nápadov, čo zmeniť, obrovské množstvo. Musíme ministerstvu priznať, že nie je úplne jednoduché ich všetky aplikovať do praxe, pretože každý jeden bod si vyžaduje väčšinou súhru viacerých ministerstiev, zmenu zákona a na to potrebujete ľudí, aj, ktorí rozumejú, ako tá zmena má vyzerať a čo presne v tom zákone upraviť, aby to nemalo zase nejaké dôsledky niekde inde, aby to bolo vôbec legálne. Čiže ide to relatívne pomaly, ale napreduje to. My sme radi, že to napreduje. Čo sa týka dopadu na samotný byrokratický index, zase opakujem, tento index nezahrňa absolútne celý vesmír byrokracie, čiže tie dopady sú skôr zatiaľ obmedzené, ale je to dané aj tým, že tie jednotlivé opatrenia z kilečka nabiehajú, častokrát majú platnosť od roku 2022 alebo dokonca 2023, takže vyžaduje si to značný čas, kým sa ten efekt prejaví. A teda tak celkovo dá sa pomenovať, že čo sú nejaké kľúčové veci, na ktoré je najviac dôležité sa zamerať práve s cieľom, aby pre podnikateľov to ich fungovanie bolo čo najjednoduchšie, aby sa teda mohli sústrediť na to podstatné a teda na rozvoj svojho podnikania, svojho biznisu. Čo teda nie je plus len pre nich, takáto situácia. A okrem toho hej, že to samozrejme pre krajinu znamená hospodársky rast, ale sú to aj inovácie a pracovné miesta. Takže čo sú uh, tie najdôležitejšie uh, veci, na ktoré sa treba zamerať, aby došlo k čo najvýznamnejšiemu zníženiu tej byrokratickej záťaže? My vkladáme isté nádeje do opatrenia jedno dnu, jedno von, alebo one in, one out, ktoré v podstate o tom, že kdokoľvek prichádza s nejakou novou reguláciou, musí objaviť nejakú existujúcu, ktorú navrhne na zrušenie, čím by sa malo zabrániť tomu, aby v podstate neustále to množstvo povinností rástlo, pretože je veľmi jednoduché vymýšľať si nejaké nové povinnosti, ktoré si vylobuje nejaká zaujímavá skupina, alebo ktorým chcem urobiť nejakú potechu svojim, svojim voličom, ale veľa tešie sa takéto opatrenia potom rušia, No a toto one in one out v podstate má legislatívnu podobu, takže uvidíme, ako sa to podarí implementovať. Je to zase pomerne náročné technicky, ale súčasné ministerstvo sa na to odhodlalo a ja teda im v tom držím palce, pretože práve takéto automatické prečisťovacie mechanizmy sú dôležité na to, aby sa ten systém postupne nezavalil novými a novými zákonmi a úpravami časovo je to ako? Tam, ak sa nemýlim, je to v dvoch fázach, že najprv je to, ako si spomínal, one in, one out, teda keď chceme zaviesť nejakú reguláciu, tak inú musíme zrušiť aj v tom finančnom vyjadrení. To už teraz platí a od roku 2022 má začať platiť ten režim one in, two out, teda ak pridáme jednu, musíme dve zrušiť? Ak si dobre pamätám, tak takto nejak tá legislatíva vyzerá. Treba povedať, že tam asi momentálne úzkým hrdlom sú personálne kapacity pretože ono to nie je akože zákon versus zákon, ale treba vyčíslovať ako keby náklad tej novej regulácie a nájsť rovnakú hodnotu regulácií, ktoré budú zrušené. A práve to vyčíslovanie, že keď ja si vymyslím, že každý podnikateľ musí v pondelok ráno robiť kotrmelec, tak koľko eur stojí takáto povinnosť, to musí niekto vypočítať a tým pádom na to treba ľudí. Čiže jedna vec je, že zákon existuje. Druhá vec je, akým spôsobom sa ho podarí v najbližších mesiacoch a rokoch aplikovať do praxe. Je to novinka, takže sám sa nechám prekvapiť, ako si s tým ministerskí úradníci poradia. Tomu všetci samozrejme držíme palce. Úplne na záver posledná otázka. Možno to bude trochu taká špekulácia a iba mm, nejaký taký čistý odhad, ale keďže to číslo byrokratickej záťaže pre rok 2021, ako si hovoril je 224 hodín. Vedel by si povedať, že aká časť by sa dala úplne ešte eliminovať, že koľko by bol taký ten základný objem, ktorý je nevyhnutný na nejaké fungovanie v spoločnosti, v systéme konkrétneho štátu, lebo nejaká byrokracia úplne sa aj vyhnúť nedá. Že či by si vedel jednoducho typnúť, že koľko je toho jadra byrokracie, ktoré sa jednoducho nedá zbaviť. Inými slovami, že koľko z toho by sa dalo zoškrtať pri najlepšej vôli. To je asi predmetom neustáleho objavovania. Dnes máme široko rozšírený internet, internetové služby, elektronické, občianské. Čiže napríklad tie možnosti dneška oproti tomu, aké boli hoci len pred desiatimi rokmi, sú niekde úplne inde. Preto si myslím, že ten potenciál je obrovský. Veľa vecí sa dá automatizovať, dá sa spraviť pomocou extrémne jednoduchých online formulárov a podobne. Takže ja kľudne si viem predstaviť, že nie je dôvod na to, aby podnikateľ musel venovať takejto byrokracii viac ako možno štvrtinu toho času, ktorý vlastne venuje dnes. Sme radi, že ste si na svojich 20 minút vybrali práve tento podcast. Ak vnímate obsah, ktorý vytvárame, ako hodnotný, budeme vám veľmi vďační, ak našu činnosť podporíte. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.